veľa aut, ktoré radím k automobilovým legendám. Väčšinou sú to autá, ktoré sú nejakým spôsobom späté s motošportom, presne ako legendárne Audi Sport Quattro S1. A aby som bol celkom úprimný, v tomto mojom rebríčku sú všetky autá, ktoré jazdili legendárnu skupinu B v rokoch 82 až 86. No a dnes vám poviem, ale hlavne ukážem prečo. Tak sa pohodlne usaďte, začíname. Partnerom tohto videa je Centrum bezpečnej jazdy Slovakia Ring. Stan sa súčasťou modernej siete technickej, emisnej kontroly a kontroly originality. Pošli nám svoj životopis, link na voľné pozície nájdeš pod videom. TÜV Süd. Aby sme dokázali pochopiť tieto autá, tak sa musíme vrátiť do minulosti, konkrétne do roku 1981. Vtedy si totiž Audi Quattro odbilo svoju premiéru na rally tratiach. Ešte sa dosť podobalo na to, čo ste si mohli kúpiť v bežnom autosalóne. O 3 roky neskôr, v roku 1984. Vtedy totiž to malo premiéru nutne zmenené a hlavne skrátené auto, takmer o 32 cm v dĺžke. Stále sa však jednalo o auto, ktoré sa dalo v limitovanej edícii kúpiť v bežnom autosalóne, i keď nie s tým výkonom, pretože ten špeciál mal 450 koní priamo z výroby. Ten zlom však nastal v lete 1985, keď bola oficiálne predstavená S1 E2, veľké, hlučné, okrídlené auto. A ako vtipne poznamenal vtedajší šéf motošportu Ulančie, toto je presne auto, ktoré sme my zabudli postaviť. A to iniciovalo vývoj Lancia Delta S4. V tej dobe totiž ešte Taliani stále preferovali zadný náhon versus štvorkolka, ktorá bola u Audi alebo napríklad u nového Peugeotu 205 T16. No a postupne sa za volantom Audi vystriedali legendy ako Roll, Mikola, Mouton alebo Blomqvist. Automobilová federácia FIA sa v tej dobe aspoň nejakým spôsobom snažila korigovať to, kam skupina B išla, obmedzila napríklad zdvihový objem alebo koeficienty turba. A to turbo je to zázračné slovíčko, pretože presne ako vo Formuli 1 aj v rally začal robiť čarapatu. Vy ste síce mali obmedzený objem, ale inžinieri zrazu začali dolovať z tých motorov neuveriteľné výkony. Apropos výkony, problém nebol samotný výkon, problém bol pomer výkonu a hmotnosti týchto aut. Zoberte si, že toto auto, ktoré malo z fabriky 500 a viac koní, malo totižto váhu len 1090 kg. Ešte lepšie bol na tom napríklad Peugeot 205 T16, ktorý mal obdobné výkony, ale jeho váha atakovalo 900 kg živej hmotnosti. Šialené veci. Samozrejme, Audi nebolo jediný bojovník spolu s Peugeotom a Lanciou na tomto bojovom poli, pretože postupne sa pridalo množstvo iných automobilových značiek, napríklad Citroën so svojím BX-kom, MG so svojím Roverom, alebo napríklad Ford so svojím legendárnym RS200. Kým však väčšina z nich preferovala motor umiestnený v strede, Audi so svojou S1 si stále udržiavalo klasickú koncepciu, teda motor vpredu, alebo teda dokonca pred prednou nápravou a hnané všetky 4 kolesá. Málo ľudí vie, že Audi dokonca vyrobilo a testovalo prototyp s motorom v strede, a to dokonca priamo v bývalom Československu. Len si to predstavte, zatotáča vidieť niečo takéto na našich cestách, ako keby som dnes videl UFO. Každá rozprávka má však svoj koniec a ten si našla aj skupina B, pretože tých smrťákov na cestách už bolo priveľa. Kým dobová F1 jazdila na relatívne moderných a relatívne bezpečných okruhoch, tak skupina B s týmito monštrami jazdila stále na cestách zo stredoveku. A to doslova. Najlepšie to charakterizoval spolujazdec Valtera Rolla, ktorý povedal: za bežných okolností neškodné zákruty a rovinky sa zrazu na palube týchto monštier menili na nočnú moru. Už ste ich jednoducho nedokázali ani podľa rozpisu rozpoznávať. Tak šialené to bolo. Ak si v slovníku nájdete pojem evolúcia, tak je tam presne fotka tejto S1, celým teda menom Audi Sport Quattro S1 E2. Je to naozaj definícia evolúcie, pretože z pomerne útleho auta sa nakoniec stal bodybuilder, ktorý je ovešaný spoilermi. A naozaj tie spoilery aj fungujú, je to funkčné aero. Napríklad toto zadné krídlo nielenže drží auto na ceste, ale odvádza aj vzduch ku chladičom, ktoré sú kvôli rozloženiu hmotnosti umiestnené vzadu a nie vpredu. Apropos hmotnosť, už sme sa o nej bavili, 1090 kg. Tá je dosiahnutá tak, že všetko, na čo sa pozrete, je Carbon Kevlar. Naozaj, pozrite sa na to. Otvorím dvere a všetko, čo vidíte vnútri, je tento exotický materiál. Naozaj
extrémne riešenia a v tej dobe Audi potrebovalo ukázať, že má to know-how, má tie možnosti, ako postaviť auto, ktoré dokáže vyťaziť. No a dostávame sa k tomu najdôležitejšiemu, to je motor. Pod prednou kapotou totiž máme radový 5-válec, ktorý má objem niečo cez 2,1 litra, ale uvádza sa veľmi často, že je to aj 2.2. Je to samozrejme 20 ventil, no a hnané sú všetky 4 kolesa. To najdôležitejšie však je ten výkon. On sa totižto uvádza v rôznych medziach. Najčastejšie sa uvádza sériový fabrický výkon tohto závodiaku na úrovni 550 konských síl. Ale sami v Ingolštate tvrdia, že Walter Röhrl, ktorý mimochodom je tuto uvedený, mal svoj závodiak naladený bežne na takmer 700 koní. Ja si to ani nedokážem predstaviť, čo to muselo byť v tomto aute krotiť 700 koní na šotoline alebo niekde v lese. Čisté psycho. A obrovská poklona tým jazdcom, ktorí dokázali tieto auta úspešne krotiť. Mimochodom, takmer všetkých máme podpísaných na tejto krásnej kapote. Všetky legendy sú tu podpísané. Ale to, čo robí videa na Volants TV špeciálnymi, tak to je to, že si sem veľmi často pozývam aj priamo majiteľov týchto aut. Takže sa dozviete aj veci, ktoré sa inde nedočítate. Takže dovolte mi pozvať Milana Trošku, majiteľa tejto krásnej Audiny, ktorý nám povie aj veci z praxe, pretože toto auto neleští len v garáži, on s ním reálne aj jazdí niektoré RZ alebo rally. Milan, vítam ťa na Volants TV aj s tvojím krásnym autom. Ďakujem, že si teda dnes pozdravujem aj ja. Cestuješ sem. Prvá otázka, ktorá mi hneď napadla, keď sme sa spolu prvýkrát bavili, ty máš tých Audín trošku viac doma, že prečo zrovna Audi? Ako ty si taký veľký fanúšik Audi? Môžem povedať, že asi áno. Mám k ním taký bližší vzťah, tak pár tých legendárnych, originálnych, povedzme civilných Audín, tí kupé z tých 80 rokov som si nazbieral, takže si ich snažím udržovať. A keď sa bavíme konkrétne o S1, bola S1 vždy taký tvoj sen, alebo to nejak tak akože náhodou ti prišlo do cesty po čase? Tak po tých rokoch jazdenia, ktoré som absolvoval, či už na Slovensku alebo v Európe, tak som rozmýšľal kúpiť si nejakú legendu. No a pri takom dlhšom rozmýšľaní som došiel až teda k tým mojim snom, tej Audi a prakticky snažil som sa zohnať si a Podarilo sa. Je ešte v tvojom hodnotovom rebríčku niekde na tom Olympe niečo vyššie ako S1? Alebo toto je, že ten Zeus? Tak momentálne to je číslo 1. Číslo 1. Asi aj ostane. Keď sa bavíme o Audi Sport Quattro S1, tak existuje niekoľko verzií. Toto je takzvaná E2, teda Evolúcia 2. Ale keď som si aj pozeral tie materiály u Audi, tak to označenie E2 sa tam nejak veľmi nespomína. Ako to vnímaš ty, alebo ako to vidíš? Tak ja ju pomenúvam stále Audi Sport Quattro S1, aj keď teda papierovo, hodnotovo, myslím, že tam je tá skupina E2 hodnotová, tak ale viac menej bavíme sa vždycky o S1. Hej. S1 treba povedať, že keď prišla v tom 84., tak to bolo v zásade toto skrátené auto, ale bez toho divokého aera a práve tá E2 prišla s nimi, ako snežný pluh sa tomu nazýva, alebo to obrovské krídlo. Ty aj chodíš celkom často na rôzne akcie a pre mňa osobne bolo veľkým prekvapením, že napríklad ťa volajú aj priamo z fabriky na rôzne akcie, pretože za tým je iná story. My sme sa pred natáčaním bavili o tom, že svojho času sa Audina vzdala týchto špeciálov. Tam je aký príbeh? Tak je pravda, že ako skončila skupina B, skončila oficiálne jazdenie v rally, tak Audiny boli dosť také zatratené, že tých pár kusov, ktoré ostali vo firme v Ingolštate, boli na predaj a keďže mali zakázané sa zúčastňovať akýchkoľvek závodov, tak boli ponúknuté za niekoľko násobne nižšie ceny, ale stále nebol záujemca, kto by ich odkúpil, tak boli tak, že pod holým nebom odstavené, kde na ne padal
sneh, dážď a boli niektoré vozy tak znehodnotené, že po niekoľkých rokoch bola tá hodnota už tak nízka, za 15-20 tisíc tých mariek bolo možné to auto si odkúpiť, aj tak stále ešte neboli dostatočný záujem. No keby si náhodou vedel za 15 000 niekde, že by bola, tak číslo máš, určite môžeš volať. No a potom, čo sa vlastne dialo s tými Audinami? Lebo niektoré išli na rallycross, čo som sa dopočul, a niektoré napríklad hneď rok po skončení, myslím v 87. išli jazdiť Pikes Peak, kde teda opäť vyhrali tie Audiny. Áno. A potom, čo sa stalo s tými S1? Tak viac menej každá tá Audina, ktorá ostala, má svojho majiteľa a viac menej tí majiteľia si tieto Audiny odložili a ostali ako v múzeu, ostali ako pamiatky, ako skvosty tým majiteľom. No a vráťme sa k tomu, čo som sa pýtal na začiatku, že teba si pozýva aj priamo Ingolstadt na rôzne akcie. Tak je to z toho dôvodu, že im už žiadne S1 neostali v tom inventári? Konkrétne v múzeu v Ingolstadte S1 nie je žiadna. Je tam založený len Pikes Peak. Takže pri niektorých mítingoch alebo nejakých väčších akciách, ktoré tam majú, tak ma pozývajú a by som sa tam postavil pred múzeum s touto mojou Audinou. To je celkom taká príjemná robotička, ne? Že prídeš, postavíš auto, kávička, ideš domov. Tak asi. A to sú také statické akcie, ale ty chodíš s tým autom, presne ako som hovoril, aj na také dynamické akcie a dvere a auto máš polepené naozaj takými legendárnymi nálepkami. Takže povedz, že kde si všade jazdil? Tak zúčastnil som sa viackrát na podujatiach, či už na európskom charaktery. Poviem, že Barum Rally Zlín, bol som v San Maríne, bol som Classic Rally, takže viac menej rôzne podujatia, Volterze jazero. Monte Carlo si bol napríklad? Monte Carlo som bol, hej, ale nebol som na štarte. A ako vyzerá taký štart s takýmito legendami? Viem si predstaviť, že už naštartovať takéto auto, to nebude úplne bežné. Ani takéto natáčanie, čo máme dnes, to už vyžaduje asi pripraviť to auto dopredu, lebo je to predsa už ročníkovo staršie. Čo to obnáša pre teba jednak sa postaviť na takú rally a hlavne ako to tam vyzerá? Tak je to trochu náročnejšie. Ja môžem povedať, že za minulú sezónu, keďže sme mali ten COVID a nebolo žiadne nejaké podujatie, tak som sa dal do takej hĺbšej opravy. Tak viac menej môžem podotknúť, že mám veľmi dobrého kamaráda, priateľa v Mladej Boleslave, Pavel Svárovský, ktorý sa mi stará o tú techniku a vymenili sme, dá sa povedať, celý podvozok, diferáky, prevodovku. Takže trošku sme do ňoho zainvestovali, tak viac menej, aby bolo schopné zúčastňovať sa takýchto podujatí v ďalších rokoch. A ty na tom podujatí ideš naozaj, že kládu, že proste od štartu, keď tam je také množstvo ľudí, proste naštartuješ to a vypálíš zo štartu a čo sa potom deje? Tak dobre si povedal, že vypálim zo štartu, ale to asi stačí. Potom viac menej sa už len vozím a idem viac menej len tie mestské okruhy alebo večerný okruh a ďalej už nejdem. Potom ostávam na pódium celé 2 dni. Koľko tam asi takých tých kilometrov ostrých urobíš na takej rally? Ako bavíme sa o desiatkách kilometroch, dá sa povedať? No, ani moc nie. Ani nie, hej. 10-20 kilometrov maximálne. Potom, keď dojazdíš to auto, čo to vyžaduje zase v rámci údržby? Hovoril si, že napríklad každé aj takéto jedno natáčanie znamená, že výmena oleja. Tak u veľa závodných aut je dôležité, keď si ho chcú udržať v dobrom technickom stave, aby sa tam pravidelne menil ten servis, opravoval, robil výmena, robila geometria, podvozok kontroloval, tak tie základné veci ako na každom inom aute. Keď už sa bavíme o tom servise, tak povedz mne ako takému laikovi, že kde ty zoberieš napríklad nejaký čap, keď ti odíde? Akože asi nedojdeš do nejakého bežného obchodu, akože kde sa berú také veci? Dá sa zohnať. Dá sa, hej? Dá sa. A keď ti to opravuje tvoj človek v Mladej Boleslavi, tak koľko nejakých percent vecí sa musí robiť na mieru, že už neexistuje a koľko percent, že dá sa zohnať niekde? Tak zatiaľ sa s týmto nezapodievam nejako. Vždycky vieme sa dostať k nejakým tým náhradným dielom, aby sme vedeli vymeniť kus za kus. No a tvoje ďalšie plány na túto sezónu mi ešte povedz s tým autom? Tak uvidíme, ako bude tento rok podujatie, či bude možné. Takže ak bude, tak znova asi nejaké 2-3 podujatia, či už v tom San Maríne, ten Classic Rally, možno Barum. A uvidíme, aké podujatie ešte ďalšie, nejako menšieho charakteru.
No a my sa tu už dosť bavíme o tých rally, tak navrhujem teda sadnúť do auta a odjazdiť si jednu takú rýchlostnú skúšku, aby sme hlavne nacítili tú atmosféru tých 80 rokov za volantom a na palube Audi Quattro Sport S1 E2. Dobre som to povedal celé, nie? Asi áno. Asi áno. Takže poďme na to. Toto, čo sa mi práve preháňa hlavou, tak to je zmes emócií, endorfínov, všetkého možného. To musíte jednoducho zažiť. Naozaj enormne hlučné, rýchle auto, ale čo je najdôležitejšie je tá aura okolo neho, pretože toto je skutočná automobilová legenda z 80 rokov. Naozaj sme išli veľmi, veľmi decentne a dietne, pretože ako ste sa už veľakrát mohli dočítať, tak toto auto sa šoferuje dvoma spôsobmi, volantom alebo plynom. My tu máme dnes veľmi obmedzené podmienky, takže to druhé sme si veľmi neužili a hlavne chceme zachovať túto legendu v jednom kuse. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozretie tohto videa, zároveň aj majiteľovi Milanovi ďakujem, že sa dnes podelil s nami o svoju lásku a ukázal nám S1 priamo v akcii, pretože tie zvuky, ja ešte dlho budem na to myslieť. Ak máte akékoľvek otázky ohľadne tohto auta, tak kľudne ich píšte dolu pod video na YouTube. No a samozrejme fotky tejto S1 nájdete aj na Instagrame Volants TV. To je veľmi dôležité, pretože ona je strašidelne fotogenická, táto Audina. Vidíme sa pri ďalšej legende už onedlho na Volants TV. Ahojte.